Podľa našej dohody by sme teraz mali navštíviť objekt B, to je tento, áno? Áno. Skúsme si ho popísať. Vila B, respektíve objekt B, je trojpodlažný. V prvom nadzemnom podlaží úrovni terénu sa nachádzajú podzemné garáže. Zo zadnej časti je to už v úrovni terénu druhého nadzemného podlažia vstup do bytov. Čiže to je to, kde sa teraz nachádzame. Áno. A schodiskami sa dá vystúpiť na druhé nadzemné podlažie z pohľadu vnútrobloku. Špecifikom tohoto objektu Vily B je možnosť využitia exteriéru z úrovne, v ktorej sa nachádzame. Čiže ak to správne chápem, vlastne obyvatelia týchto bytov môžu využívať presne túto rovinu? Áno, časť vlastne toho pozemku je pričlenená k jednotlivým apartmánom a špecifikom je to, že z tej severozápadnej časti majú možnosť využitia záhrady v rastlom teréne. Z pohľadu z expozície južnej je výhľad na Bojnický zámok a teda využitie tej južnej slnečnej terasy. Zaujímavé sú aj tieto vstupy. To ide k jednotlivým bytom takto? Na prvom nadzemnom podlaží sú vstupy, ktoré slúžia pre dve bytové jednotky po pravej aj ľavej strane a vstupy do bytov na druhom nadzemnom podlaží sú riešené týmito privátnymi schodiskami. No, skúsme si to teraz, ako sa ide do tých bytov. Čiže keby som bol obyvateľ tohto bytu, tak pokračujem tu hore, áno? Áno. Tu je koľko bytov z tohto vstupu? Z tohoto schodiska sú dva byty. A do jedného ideme teraz. Nech sa páči. Ďakujem. Aha, vidím, že tu je to trochu veľkorysejšie v tomto byte ako v tom predchádzajúcom. Sociálne zázemie. Ale toto sa mi vidí, že toto je snáď zrkadlový obraz toho predchádzajúceho bytu. Alebo sa mýlim? V kondomíniu nie je ani jeden apartmán identický. Každý apartmán má svoju dispozíciu, samostatné dispozičné riešenie. A konkrétne tento sa odlišuje v tom, že je dvojgeneračný. Môžu tu bývať dve generácie, majú tu dve kúpeľne, dve zázemia sociálnych zariadení. Je to štvorizbový apartmán. Čo by som možno podotkol, je tu použitie svetlíkov, čo je umožnené na tých najvyšších nadzemných podlažiach. A je to veľmi príjemné vtiahnutie toho denného svetla do interiéru v častiach, kde sme teda to denné svetlo nemohli prirodzeným spôsobom dosiahnuť. Aký výhľad mi ponúka táto terasa? Krásny južný výhľad na Hornonitriansku kotlinu s dominantou Bojnickým zámkom. Vlastne keď sa pozerám, tak ten výhľad je podobný, snáď identicky s tým výhľadom záčka. Áno, tie výhľady z Vily A a Vily B sú identické, sú exponované na južnú stranu a tie výhľady na Bojnický zámok s výhľadom na Prievidzu a panorámu celej kotliny sú prakticky identické. Rád by som ešte podotkol, že prvok pergol, ktorý sa tu nachádza, nie je len architektonickým výrazovým prostriedkom, ale má aj svoje funkcie, hlavne v zatienení tej južnej expozície voči veľkým preskleným plochám. Áno, to vidíme, ako nám to tu aj krásne vykresluje na podlahe. Áno, slnečko nám praje dneska, tak vieme oceniť aj funkciu pergoly. Ešte by som poznamenal, že v pohľadoch na nižšie položené terasy to vytvára určitú intimitu voči užívateľom iných teras.